Iwanka. Ahoj. Čo je s tebou, láska? No čo, nemôžem prísť poboskať svoju manželku? Vyzeráš ako aniel, keď spievaš. Áno? Teba vzrušuje, keď spievam Schuberta? Nejde o Schuberta. Pardon, prídem neskôr, prepáč. Nie, zostaň, poď sem. Bohuž sa nechal uniesť môjim spevom. To sa nedivím, aj pre mňa to bol úžasný budíček. Áno? Toto budeš spievať zajtra počas krstu? Áno. No, ak to nepokašľam. Ivanka, ty? Nikdy, čo si? Prosím ťa, už sa teším, že si krst užijem konečne ako divák. No. Tak dobré ráno, mládež. Segra, neuveríš, ale ty si mi normálne začala chýbať. No, veď aj ty mne. Zlaté. Neuveríte, aký tlak som dnes namerala babke. Zase 190? Čo, ty lieky nezaberajú? 125 na 80. Ja to nechápem. Rozumieš, buď tie lieky zabrali, alebo jednoducho nemá stres z pašovania. A to je jedno, poďte, vychladnú nám raňajky. Dobre. Urobila som vajíčka. Zobrala som čerstvé od sliepočie. Čerstvé vajíčka sú výborné aj na tvoje hlasivky, Ivanka. Ale ja nemôžem surové vajíčka, je to hodná. Nechceš mi náhodou niečo povedať? Čo také? Pravdu. Videla som, ako sa vyškýraš. Čo ten babkin tlak? A čo s babkinným tlakom? Veď si počula mamu. Zlepšil sa jej stav, lebo proste robí to, čo ju baví. Mm-hmm. Myslíš strihanie rúží, štrikovanie a varenie? Myslím písanie pašeráckých pamätí. A tak? Babka zase pašuje však. Šibeti? Neklam, pašujete? Dobre, pašujeme, ale nekrič. Mama o tom samozrejme nevie a ani sa to nedozvie. Vieš, ako by vyvádzala. Ako dlho to trvá? Už asi pár dní. No ale prvý pokus nevyšiel, ale po krste nám bude druhý. Ty nie si normálna, Lidia, mala si to zastaviť. Petra, ty nie si normálna. Babke sa zlepšil stav a ja to mám zastaviť. Čo ti to...